Čaute, vítajte pri ďalšom videu. Dnešné video bude z Jasnej, moje domáce stredisko. Poďme na to! Začína to dobre. Jasná je moje domáce stredisko. Začal som snowboardovať, keď som mal 16 a park býval ešte na Konskom Grúni, možno si niekto pamätá. Tam to bolo skvelé. Lajna jibov, lajna skokov. To vtedy som len robil také prvé oblúčiky a boardslidy, ešte v mikine si pamätám. A tak postupne to prerastlo, no, moja závislosť snowboarding. Takže som rád, že vám môžem ukázať moje domáce stredisko. Riadne sype. Look at my dad. Takýto švenk ti spravím. Si vyhonil palicu? Čakať, že pod tým je... No hlavne tam budú aj skaly, vieš, takže si musíš dávať pozor, že... No bol som extrémne amotivovaný po tom Rakúsku, čo sme jazdili a teraz sme sem prišli a je ľad a na tom je 10 cm snehu. Ale na niektorých miestach bude nafúkané isto. Bude nafúkané, no. Bude púdriť. No ja som šiel hentam a bolo tam akože 15. Wow, to bolo dobré. To je takto. Tak zároveň. Poď. Koľko sa mňa ani nedalo, lebo ty spravíš oblúk a nevidím. No je to tak, ako Božka teraz vrálo, že 3 dobré oblúky a inak je ľad a kosodrevina ešte nie je zakrytá, ale tie 3 oblúky sú výtečné. Že toto bola majovka a teraz ideme do spravodlivej. Dobre, ale musíme sa ťahať teda... Tam. Rider, ideme trošku dole, potom sa budeme držať doprava a tam bol len s tým lesom. Dojdeme na tú Rubaň. Hej. OK, 3. Yes! Yes! Všetci naraz hlavne po mne. Budeme práve šlapať. Prekvapko. Kam sme sa tu dostali? Dole to pečine. Skôr taká rovinka. Môžeme odbočiť. Môžeme začiť trošku na tam. Tu som už sami za niekedy šiel. Ja som tiež ešte šiel. Tak sme sa troška stratili, zle sme odbočili, ale ideme nad parkom. Pri granžete. Kokos, ale jak to tu vyzerá. Tak moc presvítajú. No to presvítanie, no. Tak tam bude asi Rubaň. Tak nakoniec sa vám podarilo vyjsť z lesa. A super, vyšli sme na Otupnom, kde je vlastne posledných pár rokov snowpark. Takže vám rovno ukážem aj ako vyzerá park. A tu väčšinou začína park, odtiaľto sa spúšťajú. Toto je prvá platforma, tu býva prvý kicker. Tam je druhá platforma a za ňou väčšinou býva tretia. A to bol slovenský snowpark. Zatiaľ. Samozrejme, cez sezónu tu býva toho troška viac. Ale takto to je. A jazdí sa tu na grandžetke, takže tá jazda trvá dosť dlho. Pol hodinku.
jediná nevýhoda, že človek za deň dá iba pár jazd. Dobrý stretík. Príjemný. Ďakujem. Ideme? Jaja. Fajne sme si dali pár jazd. Park vyzerá super. A ideme sa nájsť. Potom pojeme späť do parku. Čo? Čo to je nová cesta influencera? Všetko sa točí. Všetko? Aj na party? Môžeme aj na party. To je vod podľa mňa z lesa. Tak ho môžem odprviť, hej? Pre silný vietor neťaháme, dám si takúto rúrku. Toto ma vždy bavilo, keď som začínal snowboardovať, tak som väčšinou iba šlapal, nemal som ani lístok a naučil som sa strašne veľa trikov vďaka tomu, že som dookola len proste drtil a každým pokusom som si niečo uvedomil. No a po tom pojazdení vás zoberiem na moje obľúbené miesto na otužovanie v Liptovskom Jáne. Pocit, že už som vyskúšal všetky možnosti, ako sa to nemá robiť, tak by som to mohol už dať. Strašne sa do toho predkláňam. Tak to je na dnes parku všetko. A bolo skvelé si pripomenúť miesto, kde som sa vlastne naučil väčšinu svojich trikov. A presne tak toto prebiehalo, ako ste videli, že som si šlapal prekážku vždy a drtil to, až kým som to nedal. Dneska sa tá backside trojka nepodarila, ale verím, že tam na budúce padne hneď z prvej. Teraz vás idem zobrať otužovať na môj obľúbený spot. Nachádzam sa v Liptovskom Jáne a idem sa hodiť do potoka, ale pri ňom hneď je kaďa, ktorá obsahuje mineralizovanú vodu. Mala by byť výborná na pohybové ustrojenstvo. Vraj sa oplatí tam byť minimálne 20 minút. Pre dlhodobý účinok to treba opakovať pár dní po sebe. Ja som sem chodieval, keď som mal problémy s kolenom. Veľmi mi to pomohlo, keďže hneď vedľa kade je potok, ktorý mi pomohol s opuchom. Potom som sa hodil do kade, ktorá má 20 stupňov, ale keď do nej skočíte priamo z potoka, tak to je ako keby ste skočili do výrivky. 4 minútky, myslím, že stačilo. A inak, nebojte sa, ten chrbát väčšinou nemám taký, len som včera spal s chobotnicou. Tak to preto. Joj, a teraz do teplúčkej. Tam už bude fajn, výrivečka. Tu pán vravil, že voda má v potoku 2 stupne. Tu má nejakých 17. Som tu 15 minút, ale riadne ma klepe už. Najťažšia časť je potom z tohto vyzvonka do tej zimy a oblica. Taký rozklepaný. To bolo výborné. Čas prežiť ešte v poslednú fázu. Oblikáciu. Fajné počasie na takúto aktivitu. Otužujem sa už niekoľko rokov takto nepravidelne. Strašne ma bavia tie benefity. Jednak dostane človek strašne veľa energie. Že fakt sa cítim po celodennom jazdení, keď sa hodím do studenej vody, tak môžem jazdiť znova. A zároveň, ak sa nemýlim, tak sa zrýchluje regenerácia. Ďakujem veľmi pekne, že ste sledovali. Nezabudnite dať subscribe. Budem rád, keď toto bude rásť. Určite mi nechajte koment, že čo sa vám páči, čo by ste chceli vidieť. Najbližšie sa
presúvam do Estonska a ideme na prvý street trip tejto sezóny. Takže sa pokúsim spraviť aj odtiaľ niečo, aby ste videli, ako to celé natáčanie streetov na snowboarde funguje. Takže sa vidíme pri ďalšom. Majte sa krásne. Ahojte.